Nový školský rok je v plnom prúde a je plný noviniek. Jednou z nich je aj naša nová školská televízia. Relácia Aktuality, ktorú momentálne sledujete, bude mapovať dianie na našej škole. Poďte sa s nami pozrieť, čo sa udialo v prvých mesiacoch tohto školského roka. Slávnostné otvorenie nového školského roka. S kamerou sme sa boli pozrieť na imatrikulácii našich prvákov. Verejná zbierka Biela pastelka. Medzinárodný deň školských knižníc. Zúčastnili sme sa žiackej konferencie na tému drogy. Pripomenuli sme si Svetový deň boja proti AIDS vytvorením červených stužiek. V prvej reportáži si pripomenieme otvorenie školského roka 2014-2015. Pozrite sa, ako to v tento slávnostný deň vyzeralo v átriu našej školy. Tento školský rok navštevuje našu školu 745 žiakov, z toho do prvého ročníka nastúpilo 93 prvákov. Nový školský rok je výnimočný spustením novej školskej televízie, ako aj prvým zasadnutím žiackého parlamentu. Najväčšia zmena sa udiala vo vedení školy. Našou novou pani riaditeľkou sa stala pani doktorka Eva Bilišňanská. My jej v mene našej televízie želáme veľa pracovných a osobných úspechov, ako aj samé dobré rozhodnutia. 24. september je hlavným dňom verejnej zbierky Biela pastelka. Tohto roku sa už uskutočnil jej 13. ročník. Snažil sa šíriť povedomie o Braillovom písme. Svoju štedrosť a ochotu pomôcť prejavujú žiaci našej školy každoročne aj počas verejnej zbierky Biela pastelka. Svojím dobrovoľným príspevkom tak podporili ľudí so zrakovým postihnutím. Každý príspevok vhodený do zapečatenej pokladničky bol odmenený spinkou v tvare pastelky. Jej pripnutím sme prejavili podporu nevidiacim a slabozrakým ľuďom. Prispievali malí, aj veľkí, učitelia, aj vychovávateľia. Vďaka výnosu zo zbierky môžu odborníci bezplatne pomáhať pri výbere pomôcok, učiť Braillovo písmo, chodu s bielou palicou či pracovať na počítači, ktorý hovorí. My všetkým, ktorí sa do zbierky zapojili, ďakujeme a vyjadrujeme nádej a presvedčenie, že handicapovaní ľudia nám nebudú ľahostajní ani o rok. Koncom októbra sa naša škola aspoň na chvíľu premenila na rozprávkový svet. Všetko sa to začalo za týmito dverami na mieste, kde sa nachádza hádam najviac rozprávok pohromade. Červené čiapočky, Pipi dlhé pančuchy, Anny zo Zeleného domu a ďalšie literárne postavy sme mohli vidieť 27. októbra na chodbách našej školy. V tento deň sme si totiž takýmto spôsobom pripomenuli Medzinárodný deň školských knižníc. Všetky literárne postavy vynikali svojim charakterom a tak ich aj naši najmenší žiaci veľmi dobre spoznávali. Postavy nám pripomenuli rozprávkové posolstvo, že dobro víťazí nad zlom, ako aj to, že oni sú večné. Okrem prezentácií postav prebiehala celý deň v školskej knižnici aj čitariáda. Ako prvá prečítala úryvok z rozprávkovej knihy spisovateľa Petra Karpinského naša pani riaditeľka. Po nej sa čítania ujali naši žiaci, ktorých sme sa opýtali, aký majú vzťah ku knihám a ktorá kniha je tou ich najobľúbenejšou. To ráno sa Celestín prebudil sám. Niekoľko minút len tak ležal a pozoroval zrniečka prachu, tancujúce v slnečnom lúči, ktorý cez okno dopadal do pivnice. Najradšej čítam Ostrov pokladov. Je to veľmi zaujímavá kniha, je to o chlapcovi, ktorý vlastne sa stretne s mnohými ľuďmi, ktorí boli na rôznych výpravách ostrovov. Ale je to aj taká zábavná, takedy sú tam vtipy a takéto zaujímavé veci. Moja najobľúbenejšia kniha je Anna zo Zeleného domu. Má aj taký zaujímavý dej a preto aj moja taká najobľúbenejšia, lebo vlastne má aj tak pokračovanie. No, tak ja veľmi rada čítam vo voľnom čase a najmä ma bavia také romány alebo také dievčenské príbehy, niekedy aj detektívky a moja najobľúbenejšia kniha je Detektív Polmesiac. Teraz som to nedávno čítala, je to veľmi zaujímavá kniha a
veľa sa tam nového dozviem. No, ja rada čítam knihy, no mám ich veľmi rada, sú zábavné, sú vtipné a najradšej mám rada také dobrodružné knihy. A teraz čítam práve knihu Ružový panter, on je taký detektív a je to veľmi zaujímavé. Ja rád čítam celkom knihy. Moja teraz najobľúbenejšia kniha je Denník odvážneho bojka, to je o takom chlapcovi, ktorý chodí do školy a má veľkú rodinu, no a robia somariny. A je to celkom srandovné. A potom ešte som čítal Vinetua. S kamerou sme sa boli pozrieť na slávnostnej imatrikulácii našich najmenších žiakov. V krátkej ankete sme sa ich opýtali, ako sa im páči v novej škole a aký predmet je ich najobľúbenejší. Ja prvák sľubujem vám, že na hodinách pozor dám, pripravím sa riadne, desiatu zjem každopádne, písmenka a čísla úľadne napíšem perom, a nakloním ich správnym smerom. Pravidlá slušného správania dodržím vždy a rád. Ak chcem byť s triedou kamarát. Všetko zvládnuť usilovne chcem. To na svoju prvácku česť sľubujem. Týmto sľubom sa naši malí prváci stali riadnymi žiakmi našej základnej školy. Slávnostnému sľubu a pasovaniu za prvákov ale predchádzala prezentácia jednotlivých prváckych tried. My vám ju ponúkame v krátkom zostrihu. Volám sa Milanko Navrátil a škola je dobrá. Najlepšie predmety je hudobná, výtvarná, šlavíka, písanka. Volám sa Dominik Gladič a mám rád predmety telesnú, hudobnú, výtvarnú. Volám sa Katka a najlepší predmet mám matematiku, slovenčinu, hudobnú, výtvarnú. Volám sa Marko Širgel
a najlepší premet je telesná, výtvarná matematika, šlabíkara, písanka. Svoje odborné poznatky o drogách odprezentovali žiaci 8 ročníkov na žiackej konferencii. Konferenciu zorganizovali vyučujúci biológie pri príležitosti Európskeho týždňa boja proti drogám. Naši žiaci tak mali možnosť verejne odprezentovať svoje príspevky na tému drogy. A potom v prvom rade dýchanie, potom môže hroziť aj smrť a ten oslabený organizmus už nedokáže bojovať s toľkými infekciami a tak ďalej. Otrava alkoholom, stupne a príznaky závislosti na hladine alkoholu v krvi. To je také všeobecné, pretože u každého človeka to je iné. Napríklad tie deti teda skôr ako by sa dalo povedať opijú a niektorí kľudne aj dospelí ľudia po jednom poháriku môžu byť opití alebo môžu byť strašne veľa alkoholu a nič im nie je. Ale tak vo všeobecnosti, tak ich delíme na 4 stupne. Prvý stupeň, tak to je 1 až 2 promile a vtedy ľudia majú ťažkosti s rečou, majú nadmerné sebavedomie. Závislosť sa prejavuje tak, že po danej látke túžime. Abstinenčné príznaky teda môžu byť psychické alebo fyzické. Napríklad bolesti, krče, nevoľnosť, vracanie, náškazivú mravosť, poruchy spánku, potenie. Súčasťou konferencie bola aj žiacka scénka, ktorá poukázala na riziká spojené s nadmerným pitím alkoholu. Ty sebe pripiješ na domku ručovanie? Joj, také veci hutoríš a ja im ani nerozumiem. Pani Stelka, myslím si, že Peťa by potrebovala skôr pomoc lekára a ja už musím ísť. Odkaz konferencie zhrnuli vo svojich básniach aj žiaci Michail Fetisov a Vjačeslav Uhrín. My už iba dodáme na záver, 8-aci boli ste skvelí. Potlesk si určite zaslúžite. O chvíľu na tomto mieste žiaci našej školy vytvoria červenú stužku ako symbol boja proti AIDS. Červená stužka vznikla v New Yorku v roku 1991. Vytvorili ju umelci z vizuálneho AIDS klubu, ktorí ale ostali v anonymite a vďaka tomu nevznikli nároky na autorské práva. Znak červenej stužky sa teda môže kopírovať zadarmo a nikto nemá zisk z jeho používania. Do projektu Červené stužky sa každoročne zapájajú školy z celého Slovenska. Tohto roku sa konal už jeho 8. ročník a zúčastnili sme sa ho aj my. Takúto živú červenú stužku sme vytvorili v záhrade umenia v Prešove. Premiérovo vám ďakujeme za pozornosť a tešíme sa pri ďalšom vydaní aktuálít z našej školy.